Je úžasné, akou dlhou cestou Facebook prešiel a ja som vďačný, že som jeho súčasťou. Takýto odkaz dnes napísal na svoj Facebook Mark Zuckerberg. Ten pred 10 rokmi v izbe svojho internátu spustil stránku, ktorá zmenila život nielen jemu, ale aj miliónom ľudí po celom svete. Ešte v roku 2004 to bola sieť určená len pre študentov Harvardu, no rýchlo naberala na popularite a na počte používateľov. Dnes má Facebook viac ako 1,2 miliardy aktívnych užívateľov a ak by bol krajinou, bol by po Číne a Indii treťou najľudnatejšou na svete. Najväčšia sociálna sieť však nie je len o pozitívach. Každý deň vychádzajú správy o závislosti na Facebooku či strate súkromia. Spoločnosť Marka Zuckerberga čelí v Amerike aj žalobám za sledovanie aktivít na webe svojich užívateľov. Samotná spoločnosť to ale odmieta. Svetovo najpoužívanejšia sociálna sieť Facebook je mimoriadne obľúbená aj medzi Slovákmi. Odborníkov sme sa preto opýtali na výhody aj nevýhody sociálnych sietí. Ľuďom ako znásobili možnosti, ako spolu komunikovať, ako si byť blízky, ale tiež ako si robiť zle, ako si prejavovať solidaritu alebo ako znevažovať iných ľudí. Facebook využívajú aj slovenské firmy. Facebook je súčasťou online komunikácie mnohých firiem aj na Slovensku. Na druhú stranu mnoho firiem pociťuje aj ten problém, že už nedokáže úplne zadarmo zacieliť všetkých fanúšikov a užívateľov na Facebooku a musí investovať nejaké finančné prostriedky aj do platenej reklamy na Facebooku. Sporná je najmä otázka bezpečnosti. Podľa odhadov spoločnosti Facebook je viac ako 10% profilov falošných. V podstate kdokoľvek si môže založiť účet pod akýmkoľvek menom a vydávať sa za toho daného človeka. Napriek tomu, že sa Facebooku darí, jeho budúcnosť nemusí byť taká ružová. Ľudia dávajú prednosť rôznym mobilným aplikáciám, ktoré nahrádzajú funkcie Facebooku, napríklad Snapchat či WhatsApp, kde nachádzajú menej reklamy a viac súkromia. Mladšia generácia už nie je tak okúslená Facebookom a dáva prednosť iným mobilným aplikáciám. To ale neznamená, že Facebook nebude udržiavať svoj význam ako adresár či komunikačná platforma. Zakladateľ Facebooku dnes načrtol aj budúcnosť sociálnej siete. Dnes sú sociálne siete väčšinou o zdieľaní okamihov. V budúcom 10-ročí vám pomôžu odpovedať na otázky a riešiť zložité problémy. Kristián Čekovský, RTVS.